mali porozprávať. Nechceš nám niečo povedať? Nie. A čo sa zrobíš? Staviam si Lego. Pekne to odlož a chod sa učiť. Super, už ani doma ma nevedia pochopiť. Ja som ti hovorila, že sme jej namiesto tej stavebnice radšej mali kúpiť niečo pre dievčatá. Ona si ju vybrala. Ale prosím ťa, sama ešte nevie, čo chce. Naše sny sú často od okolia považované za smiešné a nezaobídu sa bez toho klasického. Ale prosím ťa, tieto tvoje fantázie. Ona si stále niečo vymýšľa. Už by aj stačilo. Ty ma musíš proste všade len strapňovať, podivínka. Až kým sa nestanú realitou. A nezabudnite, aj malé kroky vedú k splneniu veľkého sna.